Ahojte priatelia! Včera som bola v meste, v námestove a v kvetinárstve u sestreneka som kúpila takúto nádhernú vianočnú rúžu, ktorú chcem darovať priateľke. A napadlo ma, že si trošku preštudujem, čo vlastne tá vianočná rúža potrebuje, aby som jej vedela povedať, čo má robiť, aby jej táto vianočná rúža v takejto kráse bola čo najdlhšie. Vianočná rúža vie byť nádherná a dominantná dekorácia, najmä cez Vianoce. Ale len vtedy, keď sa o ňu dobre postaráme. Teda keď sa o ňu správne postaráme. A tak si poďme povedať zo pár jednoduchých krokov, aby nám takáto krásna ostala až do januára a možno aj dlhšie. Tak za prvé, svetlo. Vianočná rúža má rada svetlé miesto, ale nie priame slnko. Ideálne je okno orientované na sever alebo na východ. Za druhé, teplota. Vianočná ruža sa najlepšie cíti pri teplote 18 až 20 stupňov. Nemá rada teplo od radiátora, ale nemá rada ani prievan pri dverách. A za tretie, polievanie. Vianočnú ružu treba polievať málo, ale za to pravidelne. Substrát má byť jemne vlhký, ale nie premočený. Ak opadávajú listy, zväčša je to práve kvôli tomu, že vianočná ruža je preliatá. Môžeme vyskúšať zálievku zo spodu. Nalej vodu na podnos, nechaj 15 minút nasaď. Toľko vody, koľko potrebuje a prebytok vylej. A čo sa týka výživy a hnojenia, na Vianoce chce vianočná ruža pokoj. Počas sviatkov teda nehnojíme. S hnojením začneme až vo februári, keď začne nový rast. Tak čo povieš? Zvládneme to postarať sa o vianočnú rúžu? Na jar si môžeme ukázať a porozprávať, ako sa nám to tento rok podarilo. Ahojte!